Čaute všetci, máme momentálne asi pár hodín pred premiérou, tak vám chcem ukázať presne od tejto mestskej veže sa budeme presúvať k Mariánskej sále a pre ľudí, ktorým sa to menilo a musíme zmeniť miesto konania, tak vám idem ukázať, ako sa tam dostanete. Tak tu máme mestskú väžu, postupne si prejdeme stánkami. Čo by som vám povedal, sme úplne vypredaní, veľmi sa na vás tešíme, všetci herci, všetko máme momentálne pripravené na premiéru. Už sa momentálne dostávame do veľkého diania sa na Vianočných trhoch, ale dôležitý je práve ten kostol, pretože touto uličkou si prejdete od mestskej veže a kde sa potom dostanete doprava k Mariánskej sále, ku ktorej za chvíľu prídeme. Takže ten kostol, mestská väža, máme dve veže. To sú veľmi dôležité miesta, ktoré potrebujete vedieť. Čaute. Toto je dôležitý bod, Františkánska ulica, na ktorej sa o pár hodín odohrá premiéra nášho divadelného predstavenia. Presne za mňou vidíte celú ulicu Františkánsku, po ktorej si budete musieť prejsť od námestia. Tí, ktorí nevedia, ako sa sem dostať, tak vás o tom budem informovať. Prišli na miesto konania zajtrajšej premiéry, presne na tomto mieste. Tuto v tejto bráne do tejto bráne budete vchádzať. Všimnite si Univerzitné pastoračné centrum, je to Františkánska 34. Tu sa odohrá zajtra veľká premiéra. O 17. hodine sa vám otvárajú dvere, že môžete prísť a môžete si usádzať a nájsť toho najlepšieho fleka, akého budete chcieť. Čo vám ešte poviem? Poviem vám to, že o 5:30 začína koncert Vianočného zboru, ktorý je vynikajúci, tak sa nenechajte ujsť. A o 18:00 je naša premiéra. Všetci sa na vás veľmi tešíme a nevieme sa dočkať. Čaute, šťastný.